Tak, a teraz sa poďme pozrieť na to, ako budete efektívne zarábať peniaze. Na tejto stránke sa nachádzajú všetky potrebné informácie k tomu, aby ste spravili svoj prvý krok k možnostiam, ktoré ste doteraz nemali k dispozícii. Pretože broker Darwinex rozdeľuje každý mesiac svojim traderom viac ako 20 miliónov eur virtuálneho kapitálu. Tento kapitál obchodujú na burze a dostávajú z toho reálne peniaze. Darwinex do dnešného dňa vyplatil svojim traderom viac ako 6 miliónov eur reálnych payoutov. A túto možnosť získava každý mesiac viac ako 1000 traderov na jeho platforme. A medzi nich môžeš patriť aj ty. A toto je iba začiatok. Pokiaľ si naozaj dobrý, tak v Darwinexe máš možnosť mať aj reálnych investorov. Najlepší trader v Darwinexe má v správe viac ako 30 miliónov dolárov. Ak na tejto sume spraví výnos, tak si môže zarobiť kľudne aj $1 000 000 ročne. Dá sa ti táto možnosť ako zaujímavá? Ak áno, tak v Bull Cafe si na správnom mieste. Krok za krokom ťa prevedieme tvojou novou cestou tradera až na vrchol. Čo preto musíš urobiť? Jedinú vec. Stačí si zakúpiť Darwinex Zero, s ktorým automaticky získavaš členstvo v Bull Cafe, kde sú tradery, ktorí naozaj zarábajú. Už na teba čakáme.